páni, drahé pedagogičky, pedagógovia, milé študentky a študenti. Dovolte mi privítať vás na Redikone, najväčšom stredoškolskom podujatí o budúcnosti trhu práce a kľúčových trendoch vo vybraných odvetviach. Moje meno je Simona Ondrušková a budem vás sprevádzať týmto vysielaním. Dôvod, prečo sme sa všetci dnes pripojili, je naša spoločná budúcnosť. Konkrétne mám na mysli budúcnosť práce. Čo niekedy vykonávali ľudia, už vykonávajú roboty. Čo bolo kedysi hmotné, je už digitálne, no a kde kedysi tvoril človek, teraz tvorí umelá inteligencia. To je naša každodenná realita a hoci ste stále na stredných školách, zmeny, ktoré prichádzajú a zmeny, ktoré sa dejú práve teraz, sa týkajú najmä vás a preto ďakujeme, že ste sa rozhodli byť tu dnes s nami. Počas najbližších 2 vyučovacích hodín máme pre vás nabitý program, ktorý pozostáva z 2 častí. Ukážeme vám aktuálne významné trendy vo vami vybranom odbore a predstavíme si taktiež viaceré zaujímavé spoločnosti priamo z praxe. Už o chvíľku začne prvá časť. Po nej, teda o 8:45, začne krátka prestávka, po ktorej budeme pokračovať v druhej polke dnešného vysielania, ktoré uzavrieme o 9:40. Naviac máme pre vás pripravených niekoľko interaktívnych prvkov, ktoré môžete počas vysielania využiť. Aktuálne sledujete vysielanie Redikon vy, ako aj tisícky ďalších stredoškolákov z celého Slovenska. Počas celého vysielania budeme do našich Insta Stories prezdieľavať vaše zaujímavé storky a ak teda chcete mať tisícky zhliadnutí, tak nás tagnite ako redikon.live. Náš účet redikon.live môžete taktiež vidieť v spodnej časti obrazovky. Niektorí z vás majú pred sebou určite aj naše pracovné listy. Tieto podklady môžete priebežne počas vysielania vyplňať a tak získate ucelenejší obraz o najdôležitejších informáciách z dnešného vysielania. A to najdôležitejšie, na záver, 50 z vás vyhrá poukážku v hodnote 50 eur do internetového obchodu Alza. Pýtate sa ako? Stačí nám odoslať spätnú väzbu na naše vysielanie. Link k dotazníku na túto spätnú väzbu vám ukážeme na konci vysielania a výhercov budeme žrebovať už zajtra. No a na záver mi dovolte ešte poďakovať každému, kto nám pomohol s prípravou a organizovaním tohto online podujatia. Od vás, drahí pedagógovia, cez všetkých rečníkov a lektorov až po našich ctených partnerov, vďaka ktorým môžete celý obsah priniesť a sledovať úplne bezplatne. Vážení hostia, vítajte na Redikone. Reláciu Trendy v elektrotechnike vám prináša hlavný partner PPA Control. Vďaka spoločnosti PPA Control sa bližšie pozrieme na aktuálne trendy v oblasti robotiky, internet vecí v praxi, aké vzdelávacie a kariérne príležitosti vás čakajú vo vesmírnom priemysle a prečo sú obnoviteľné zdroje energie naša budúcnosť. Tak poďme na to. Internet vecí. Sieť prepojených zariadení komunikujúcich cez internet predpovedá pripojenie viac ako 30 miliard zariadení na celom svete do roku 2025. Aj keď je stále stredoškolákom, Jakub Naď, mladý, technický talent s bohatou históriou v rolách od projektového manažéra po softverového vývojára a lídra tímu elektroinžinierov vám poodhalí praktický význam pojmu internet vecí. Ahojte. Volám sa Jakub a som študentom školy pre mimoriadne nadané deti a gymnázia v Bratislave. Zároveň ale pracujem ako CEO a CTO v projekte Picobalon, kde spolu s tímom vyvíjame systém na monitorovanie a predpovede počasia. Vyvinuli sme najmenšiu meteorologickú sondu na trhu. Vyzerá takto a dokáže merať teplotu, vlhkosť, tlak, UV žiarenie, ale aj rýchlosť a smer vetra. Všetky tieto dáta dokáže komunikovať okolo celého sveta a zároveň obsahuje aj GPS a solárne napájanie, vďaka ktorému dokáže fungovať prakticky neobmedzene dlho. Táto sonda je iba malou časťou z toho, čo nazývame internet vecí. Podľa aktuálnych odhadov existuje asi 15 miliard IoT zariadení, s tým, že dokopy pokrývajú až 50% všetkých zariadení pripojených na internet, medzi čo patria napríklad aj počítače, mobily, tablety, servery a tak ďalej. Do roku 2030 sa očakáva, že IoT bude pokrývať ale až 75% celého internetu. IoT pomáha firmám fungovať efektívnejšie, štátom a mestám byť viac informovaní a zákazníkom zvyšuje komfort pri používaní ich produktov. Každé zariadenie internetu vecí obsahuje procesor, nejaký vstupný prvok, teda senzor, alebo nejaký aktívny ovládací prvok, napríklad nejaký motor, prípadne oboje z týchto dvoch. A neobsahuje väčšinou ale
ovládacie rozhranie ako klávesnicu alebo obrazovku. Každé zariadenie internetu vecí musí mať nejaký ten internet, musí byť niekam pripojené. Existuje množstvo sietí. Niektoré majú dosah pár centimetrov až pár metrov, ako napríklad NFC, Wi-Fi, Bluetooth, čo už všetci poznáte, ale aj napríklad menej známe Zigbee. Iné majú dosah pár kilometrov až stoviek kilometrov, ako napríklad mobilné siete, čo sú 2G, 3G, 4G, aj novšie 5G, ale napríklad aj NB-IoT. NB-IoT je sieť postavená na infraštruktúre mobilných vysielačov, ale je vyvinutá špecificky pre IoT, nie pre hovory alebo dátovanie na mobile. Patria sem ale aj siete ako je napríklad LoRaWAN, čo je špeciálne vyvinutá sieť pre IoT, a satelitné siete, ktoré už naozaj fungujú globálne. Komunikovať sa ale dá aj káblovo, nemusí to byť bezdrôtové a môže ísť o klasický Ethernet, mobilné káble, ale komunikovať sa napríklad dá aj cez vysokonapäťové elektrické rozvody. Každé toto riešenie má svoje výhody aj nevýhody, čo sa týka dosahu, spotreby energie, ceny hardveru, ale aj komplexity implementácie. Výber toho finálneho riešenia už závisí od konkrétnej aplikácie. Všetko toto ale vytvára na trhu veľa pracovných pozícií. Treba začať od samotného dizajnu systému. Dať totiž do odšťahovača pomarančov internet a nazvať to inteligentným zariadením nemusí byť práve najlepší nápad, ako sa nám už v minulosti ukázalo. Preto na začiatku vývoja IoT produktu stojí vo firme práve technický riaditeľ, prípadne vo väčších firmách to môžu byť aj systémoví architekti, technickí, ale aj biznisoví konzultanti, ktorí dávajú pozor na to, že produkt nielen znie cool, ale aj dáva zmysel, dá sa vyrobiť a dá sa predať. Ďalej prichádzajú na rad hardwareoví inžinieri. Tí majú za úlohu navrhnúť, vyrobiť prototyp, otestovať ho a dostať do výroby samotný fyzický produkt. V komplexných projektoch sa dá rozdeliť vývoj podľa oblasti, teda existujú dedikovaní inžinieri napájania, RF systémov, teda komunikácie, alebo senzoriky, prípadne aj mechaniky. Vo väčších organizáciách sa dá vývoj rozdeliť aj podľa rôznych štádií, teda existujú špecializovaní inžinieri schematického zapojenia, obvodových dosiek alebo správcovia výroby. Tento hardware by ale nefungoval bez adekvátneho softvéru. Na toto tu sú embedded vývojári. Tí majú za úlohu navrhnúť, vyvinúť a otestovať softvér, ktorý beží priamo na zariadení internetu veci. Takýto vývoj je veľmi špecifický, keďže procesory na týchto zariadeniach majú veľmi malú programovú pamäť, ROM, aj operačnú pamäť, RAM. Treba preto používať low-level jazyky, ako sú C a C++. Zároveň ale treba dbať na veľmi vysokú stabilitu a spoľahlivosť tohto softvéru, keďže na veľa zariadeniach, ktoré sú nainštalované niekde v nedostupných podmienkach, nie je žiadna možnosť aktualizácie firmwareu. Pre kompletné IoT riešenie je ale potrebná platforma. Táto platforma sa môže skladať do servera, databázy, administratívneho panelu, nejakého užívateľského rozhrania pre zákazníkov, niekedy aj z mobilnej aplikácie. Podľa komplexity projektu môže ísť o veľké týmy grafických dizajnérov, frontend a backend programátorov, dátových analytikov a množstva ďalších špecialistov. To už je ale na dlhšiu diskusiu. V posledných rokoch sa do popredia dostáva viacero technológií, ktoré menia, ako budeme využívať IoT. Poďme sa pozrieť na tie najdôležitejšie z nich. Prvou takouto technológiou je 5G. 5G umožňuje rýchlejšiu konektivitu a nízku latenciu. Toto je kľúčové v systémoch, ktoré generujú veľké množstvo dát a vyžadujú rýchly reakčný čas. Teda ide napríklad o autonómne vozidlá, dróny alebo kamerové systémy. Vec, o ktorej teraz počúvame snáď každý deň, je AI. Umelá inteligencia, alebo presnejšie strojové učenie, umožňuje spracovávanie veľkého objemu dát, ale aj vykonávanie rozhodnutí na autonómnych systémoch. Konkrétne sa využíva hlavne pri spracovaní zvukových dát, teda pri rozoznávaní ľudského hlasu, alebo naopak pri vytváraní syntetickej reči, a pri spracovávaní obrazových dát, teda pri rozoznávaní a sledovaní tvári, objektov, ale aj ľudí. Doteraz machine learning modely väčšinou bežali iba na veľkých serveroch a IoT zariadenia iba odosielali svoje merania dáta na cloud.
Pokroky v minifikácii machine learning modelov, ale aj výroba hardwarových akcelerátorov pre AI umožnili bežať tieto modely priamo na zariadení. Toto nazývame aj Edge AI. Vďaka tomu dnes hlasoví asistenti ako sú Alexa alebo Google Home, ale aj kamery s rozoznávaním obrazu nemusia byť už vôbec pripojené na internet. Prípadne musia posielať iba oveľa menšie množstvo dát. V tradičnej architektúre posielajú všetky zariadenia svoje dáta na jeden centralizovaný server. S rastom počtu IoT zariadení na škálu miliónov kusov v jednom systéme ale nastáva viacero komplikácií. V niektorých systémoch sa preto začína využívať tzv. Hmlová architektúra, kde sa nachádza viacero menších serverov alebo výpočetných zariadení v jednom klasteri a teda tieto menšie servery pôsobia ako akýsi medzistupeň medzi koncovými IoT zariadeniami a cloudom, čo znižuje vo výsledku tieto výpočetné náklady. Pri niektorých aplikáciách sa už dokonca začína využívať aj technológia blockchainu. Toto má za účelom hlavne zvýšiť bezpečnosť a samostatnosť tohto systému. A toto celé je dôležité hlavne pri aplikáciách, kde je kritický čas, napríklad pri komunikácii viacerých autonómnych vozidiel na vozovke. Vo svete internetu veci ale nie je všetko ružové a má aj svoje komplikácie. Je to preto, že vývoj hardvéru je náročný. Zatiaľ čo softvérovej spoločnosti môže trvať dokončiť svoj produkt iba pár mesiacov až povedzme 2 roky, je úplne bežné, že vyvinúť hardvérový produkt trvá 2 až 4 roky. Na firmu je teda vyvíjaný veľký tlak dokončiť svoj produkt čo najskôr a splatiť investíciu minútu na vývoj. Celý tento proces bol ešte narušený čipovou krízou. Tá sa začala počas pandémie v roku 2020, ale trvá dodnes a očakáva sa, že bude trvať ešte minimálne do roku 2025 a dosť možno aj dlhšie. Je to podmienené tým, že vyrobiť niečo veľké ako auto trvá vo fabrike iba pár hodín, ale vyrobiť takýto maličký čip trvá aj s použitím najmodernejších výrobných prostriedkov vo veľkých fabrikách 1 rok. Zároveň do toho ale ešte vstupujú tlaky od veľkých medzinárodných korporácií a svetových veľmocí. Čipy sa tak stávajú zdrojom politických konfliktov. Ďalšou hrozbou pre svet IoT je zabezpečenie. Hardware aj software v IoT zariadeniach je často starý a preto s postupom času sa stáva náchylný na útok. Zároveň procesory v IoT zariadeniach majú veľmi obmedzenú výpočtovú kapacitu a teda často nedokážu bežať zložité kryptografické algoritmy, ktoré sa využívajú v mobilných aplikáciách, počítačoch alebo serveroch. Ďalším problémom je, že tieto zariadenia sú nainštalované v blízkosti ľudí a teda dokázali by ich špehovať v ich domácnosti, práci alebo aj vo verejnom priestore. Niektoré IoT zariadenia majú priamu kontrolu nad medicínskymi systémami, celými domácnosťami alebo veľkými industriálnymi zariadeniami. Zlyhanie týchto systémov by mohlo mať za následok veľké majetkové škody alebo v horšom prípade újmu na zdraví alebo dokonca životoch. Poďme sa pozrieť na konkrétne firmy, ktoré sa internetu vecí venujú. Na svete sú lídrami v tomto sektore veľké korporácie ako Siemens, Intel alebo Microsoft. Aj na Slovensku ale máme menšie firmy či startupy, ktoré sa IoT venujú. Ide napríklad o GoSpace, ktorý vyrába parkovacie a hydrologické senzory, ale aj Senzoneo, ktoré vyrába senzory na správu odpadov v mestách alebo v veľkých budovách. Kariéra vývojára IoT vyžaduje množstvo zručností a skúseností. Našťastie sa dá začať už oveľa skôr, ako človek vyjde z vysokej školy. Ja sám som začal s elektronikou v 9 rokoch a programovať som začal v 12. Dá sa kúpiť množstvo rôznych vývojových dosiek, ako je napríklad Arduino, ESP32 alebo Microbit. Tie väčšinou obsahujú procesor, napájanie, prípadne aj jednoduchý komunikačný modul. Neskôr sa dajú dokúpiť rôzne moduly senzorov, obrazoviek, motorov, skrátka hocičoho a človek si ich vie jednoducho prepojiť a vytvoriť si jednoduchý hardwareový projekt. Existuje k tomu kopec zdrojov. Napríklad na stránke Instructables sa nachádzajú tutoriály na vyrobenie si meteostanice, autonómnej hydroponickej záhrady alebo doplnkov pre oblečenie. Spolu s mojím tímom už niekoľko rokov pracujeme na komerčných projektoch pre firmy, neziskovky, vládu a dokonca aj pre armádu. Na základe našich skúseností sme vytvorili platformu Nuf, kde prepájame študentov spolu s firmami a umožňujeme im pracovať na zaujímavých výzvach. Je to spôsob, ako sa naučiť niečo nové, ale zároveň vyhrať finančné odmeny. Ak vás toto zaujalo,
môžete ísť na našu stránku nuv.org a nájsť si našu aktuálnu ponuku víziev. Tak to už je odo mňa všetko a ďakujem vám za pozornosť, ale hlavne vám želám veľa šťastia na vašej ceste k IoT. Ahojte! Elektrotechnika je aj naďalej na vzostupe. PPA Control je dodávateľsko-inžinierská spoločnosť špecializujúca sa na elektrické systémy, meranie, reguláciu a automatizáciu procesov. Zameriavajú sa na riešenia problémov v oblasti silných prúdov, meracej a regulovacej techniky, riadiacich systémov, bezpečnostných systémov, požiarnej ochrany, počítačových sietí a iné. Ako ste už asi pochopili, ich zameranie je naozaj široké a teraz vám ukážu, ako sa zvládajú venovať takejto širokej škále služieb. Slovensko je nádherné. My z PPA Control sme jeho súčasťou, dotvárame ho a rozvíjame. Budujeme modernú krajinu už viac ako 70 rokov a stále máme veľké plány. Naše práce môžeš nájsť takmer v každom kúte Slovenska. Z nákupov? Som totálne bez energie. Hol to za hlavu. Dôležité je, že nákupné centrá ako Eurovea majú dostatok energií vďaka našim elektrickým rozvodom a profesionálnemu servisu. S radosťou. Chceš sa dobiť dobrou energiou medzi skvelými ľuďmi a naštartovať úspešnú kariéru? Tak poď medzi nás. Ahoj, ja som Veronika. A ja som Jakub. Obaja pracujeme v PPA Control. Ak chceš, môžeš pracovať s nami. A nabiť svoj život energiou až na maximum. Ak rád kreslíš, bude ťa naplňať pozícia projektanta, kde budeš môcť tvoriť elektrotechnické a pôdorysné výkresy, schémy, 3D vizualizácie, participovať pri príprave projektovej dokumentácie a koordinácii projektov. Chceš výkresy premeniť na realitu? Potom ťa bude baviť práca elektromontéra. Tvojou úlohou bude zapájať silové a ovládacie vodiče v rozvádzačoch alebo na stavbe podľa projektovej dokumentácie a vykonať konečnú montáž. Overiť, či všetko funguje tak, ako má, bude tvojou úlohou ako skúšobného technika. Pod tvojimi rukami ožijú všetky elektrotechnické zariadenia z našich projektov. Budeš mať na starosti zabezpečiť plynulý chod inštalovaných strojov a zariadení.
O naše projekty sa staráme aj po ich realizácii a odovzdaní. O prevádzku, údržbu a servis technických zariadení sa u nás stará Technik Elektro. Ak chceš, aby tvoja cesta pokračovala aj do zahraničia, s našou spoločnosťou žiadny problém. Posvieť si s nami na niektoré zahraničné projekty. Atomové elektrárne a priemyselné projekty v Česku, projekty na podporu elektromobility v Maďarsku a Tesla Gigafactory v Nemecku. Jedinečné projekty svojho druhu v Rakúsku, spaľovne odpadu v Anglicku, celosvetový projekt fúzneho reaktora vo Francúzsku, atomové elektrárne vo Fínsku a Švédsku, tepelné elektrárne na Kube a vo Venezuele a mnoho ďalších. Oslovila ťa niektorá z pozícií alebo projekt, na ktorom pracujeme? Radi ťa uvítame ako nášho nového kolegu. Či už si skončil strednú školu, alebo chceš pracovať popri vysokej škole, ponúkame uplatnenie pri oboch možnostiach. Navštív náš web alebo nás sleduj na sociálnych sieťach. Dozvieš sa viac. Software pre robotiku a autonómne vozidlá zavádza inovatívne algoritmy a umelú inteligenciu pre dosiahnutie samostatnej mobility a interakcie s okolím, čím prenikáme do nových sfér inovácií v oblasti dopravy a priemyslu. Peter Ondrúška, skúsený podnikateľ, výskumník a technický líder s bohatými skúsenosťami v oblasti strojového učenia, robotiky a počítačového videnia, nás prevedie svetom tohto softvéru a priblíži budúcnosť autonómnych vozidiel. Ahojte, volám sa Peter Ondruška a chcel by som vám porozprávať o kariére v robotike, v ktorej pracujem. O čom by som vám chcel povedať? V prvom rade, ako vypadá taká práca v tej robotike, ktorú robíte každý deň, a kam celé to odvetvie smeruje. Potom, ak tam pracujete, ako vypadá taká kariéra od začiatku až neskôr a čo môžete robiť už teraz, ak chcete v tej oblasti pracovať. Kto som, aby som vám o tom niečo rozprával, tak ja som študoval na strednej priemyselnej školy v Dubnici nad Váhom na Slovensku a odtiaľ som išiel robiť bakalára v informatike na Karlovej univerzite v Prahe a odtiaľ som išiel na Oxford, kde som robil doktorát práve v robotike. Po škole som založil moju prvú firmu Blue Vision Labs, kde sme pracovali na rozšírenej realite, ktorá má s robotikou veľa spoločného. Táto firma bola kúpená americkou firmou Lyft a neskôr Toyotou, kde vlastne tá technológia, ktorú sme vyvinuli, bola použitá v samojazdných automobiloch. No a najnovšie som založil novú firmu, kde sa venujeme videovej analýze, ktorá taktiež má s robotikou veľa spoločného. No, tak poďme sa rozprávať o tých robotoch. Na začiatok si treba povedať, že existuje veľa rôznych typov robotov. Vlastne začalo to, tie také prvé roboty boli také priemyselné roboty, ktoré môžete nájsť vo fabrikách a to vlastne sa už robí viac ako, by som povedal, 60 rokov. Ten robot vlastne stále opakuje tú istú činnosť. Napríklad sa vyrábajú automobily. Potom neskôr, od 2002, môžete nájsť roboty už aj doma, také robotické vysavače a najnovšie od 2009, ten taký najnovšia aplikácia samojazdné automobily, o ktorých možno čítate. No a ak sa zamyslíte, že kam celé odvetvie smeruje, tak je dobre sa opýtať tú otázku, že ako sa vyvíjalo postupom a vlastne koľko sú tie roboty o hardvéri versus koľko sú o softvéri. No a tá realita vypadá asi takto. Že na začiatku tie roboty boli skutočne viac menej o hardvéri. A ten software bol veľmi jednoduchý. Vlastne iba stále opakovať tú istú činnosť. A
Tie robotické vysavače napríklad sú viac sofistikované. Ten robot sa vlastne môže rozhodnúť, čo robiť napríklad, že kam ísť. A tam to začína byť viac o tom softveri. No a keď sa pozrieme na samojazdiace automobily, tam je to v podstate všetko o softveri. Takže povedzme si o tej oblasti viac, pretože by som povedal, že tá robotika bude stále viac vypadať viac ako vývoj tých samojazdných automobilov. Tak najprv si povedzme o tom hardveri, ako funguje na takom samojazdnom automobile. A keď sa pozrite na ten automobil, tak si všimnete, že on má hore niečo namontované. A to sú vlastne senzory. Má LiDAR, ktorý vlastne meria vzdialenosti veľmi presne. Má tam tiež kamery, takže vidí, čo je okolo. No a v kufri je vlastne taký výkonný počítač, ktorý to všetko spracováva a potom riadi ten automobil, volanda a pedále. No a takže povedzme si vlastne, ako som povedal, viac menej je to o tom softveri, ktorý beží na tom počítači, takže čo sa tam vlastne počíta. No, ten software vlastne robí viacero vecí, ale najzákladnejšie, ten robot musí vlastne vedieť, že čo je okolo neho. A to sa robí tak, že sa používajú metódy strojového učenia, kde vlastne sa spracovávajú tie dáta z tých senzorov a ľudia vlastne povedia, že áno, toto je automobil, toto je chodec, takto idú čiary a tak. A to strojové učenie sa potom naučí to vydetekovať z tých senzorov. A potom vie, že kde sú všetky tí ďalší účastníci tej dopravy okolo neho presne v každom momente. Keď toto vie, tak potom sa musí to automobil rozhodnúť, že čo spraviť. A to sa zase vyhodnocuje, že čo by mohlo spraviť, aké trajektórie by mohlo zobrať, ako to ovplyvní tých ostatných a vyberie sa tá taká trajektória, ktorá je najbezpečnejšia a posunie ho dopredu. No a keď pracujete na tom softveri, to je normálne, že sedíte za počítačom a zlepšujete ten systém. No a takže je to taká kancelárska práca a viac menej tie týmy pre predstavu, oni sú akože dosť veľké, že 500 ľudí na tom pracuje. Takže to je veľmi veľa o tímovej práci. No a to nie je iba tak, že niekto spraví software alebo hardware a potom sa dá dokopy. Ono je to taký iteratívny proces. Že na začiatku vlastne máte nejakú verziu a tu nasadíte na flotilu automobilov a tie jazdia okolo. A tam sedí vodič bezpečnostný, ktorý sa pozerá. Ak by to auto išlo spraviť niečo zlé, tak on chytí volán, aby sa to nestalo. No a každý takýto incident sa vlastne analyzuje, že prečo to auto išlo spraviť zlé rozhodnutia. No a sa zistí, že čo treba zlepšiť. No a potom na tom ten inžinierský tým pracuje, aby zlepšilo ten software alebo ten hardware. No a sa to zlepší a zase sa to nasadí. No a takto sa to opakuje až dokedy ste vlastne spokojní s tým, že ako dobre to funguje a potom môžete zobrať tých bezpečnostných vodičov a to auto môže samo jazdiť. No a keď pracujete v tej oblasti, vlastne ste v takomto cykle toho iteratívneho zlepšovania systému. No ako vypadá tá kariéra? Oplatí sa, je zaujímavá. Ja si myslím, že sa oplatí. V prvom rade je to veľmi zaujímavé a kariéra, že pracujete skutočne s tými najnovšími technológiami, veľa sa naučíte, posúvate vlastne tú oblasť dopredu. Nie je to vôbec také monotónne a teda pomerne zaujímavé. Je dobre ohodnotená, avšak najlepšie pozície sú často v zahraničí. Ale ak ste dobrí, tak tam nie je problém sa dostať. A ako sa vám teda dostať? No tak začneme tým, že vlastne teraz ste na tej strednej škole. Ten prvý krok je vlastne na prácu v tejto oblasti potrebujete ísť na univerzitu a mať vysokoškolské vzdelanie. No a potom, keď ste váš prvý job bude vlastne ste inžinier v nejakej tej firme. No a tam pracujete na takých jednoduchých zadaniach. Niečo opraviť, zlepšiť. No a potom, ako z toho robíte viac a viac, tak môžete robiť väčšie a väčšie projekty.
A potom sa to tak rozdvojí a môžete si vybrať, že či chcete pracovať v tom na takej pozícii toho inžiniera až na takého architekta, že dizajnujete celý systém, alebo management, kde vlastne manažujete tým, najímate ľudí, koordinujete ľudí a tak ďalej. No ako som povedal, táto kariéra je pomerne dobre ohodnotená. Pre predstavu, keď začínate ako taký juniorný inžinier, tak môžete zarábať medzi 50 až 100 tisíc. Ak ste fakt dobrí, tak potom to ide až do miliónov. No čo môžete už robiť teraz? Tak v prvom rade treba vedieť angličtinu. A veľmi doporučujem. Je na to viacero dôvodov. V prvom rade, ak sa chcete teraz niečo učiť z internetu, tak väčšina tých zdrojov je v angličtine. Druhý je, že ak chcete ísť študovať napríklad na zahraničnú školu, tak potrebujete vedieť angličtinu. A ak som povedal, tie najlepšie pozície sú v zahraničí, bez angličtiny sa nedohovoríte. Takže treba vedieť. No a čo môžete potom robiť už teraz? Že môžete sa naučiť tie základy. A podľa toho, či chcete pracovať v tom softveri alebo hardveri. Programovať C++, Python, elektronika, Arduino, budovanie digitálnych obvodov, dizajnovanie 3D komponentov. No a to sa dá všetko naučiť teraz, je veľmi veľa zdrojov na internete. No a to nie, že iba budete pozerať, ale treba robiť vlastne nejaké projekty pre seba, pre kamarátov, lebo tak sa tu naučíte. A tiež v každej tých oblastí sú súťaže, do ktorých sa môžete zapojiť. No a každý ten taký výsledok z tých súťaží alebo akýkoľvek projekt vám pomôže dostať sa na dobrú univerzitu alebo na dobrú stáž. No, čo sa týka tej univerzity, tak treba ísť potom študovať tú oblasť, ktorú si vyberete, či ten software alebo ten hardware. No a treba sa dostať na čo najlepšiu univerzitu, na ktorú sa ale môžete dostať. Treba sa o to pokúsiť. No a tam vám práve pomôžu tie výsledky z tých rôznych projektov alebo súťaží. No a potom v tejto oblasti sa tiež dá robiť doktorát, ak chcete pracovať v takej výskumnej pozícii. Jedna vec, ktorú treba robiť počas tej univerzity, je robiť letné stáže. No, buď vo veľkej firme, alebo v startupoch, ktoré robia rôzne zaujímavé veci v oblasti. Jednak si zarobíte, ale zároveň sa veľa naučíte. No a táto stáž často vyústi do ponuky plného zamestnania. Takže potom už môžete mať hneď ten taký prvý job. No a tie stáže si treba hľadať nie pred letom, ale už pred koncom roka, čiže do decembra. Takže keď budete na univerzite, do decembra si treba nájsť. A to sa zase robí tak, že sa prihlásite do tých firiem, oni majú interview a vlastne tak sa tam dostanete. To je všetko. Dúfam, že to niekomu pomohlo uzrejmiť si, že ako tá práca v takej robotike vypadá a čo sa teda robí už teraz, aby ste si zlepšili šance v nej pracovať. Ďakujem. Automatizácia a robotika čoraz viac prenikajú do našej reality, prinášajúc revolučné zmeny v priemysle a našich každodenných životoch. Tak otvárajú nové možnosti a výzvy v technologickom vývoji a pracovnom prostredí. Profesor František Duchoň, spoluzakladateľ a prezident Národného centra robotiky, vám ponúkne pohľad do nadchádzajúcich trendov a budúcnosti technológií v oblasti automatizácie a robotiky. Dobrý deň. Vítajte na pôde Národného centra robotiky v laboratóriu priemyselnej robotiky. Moje meno je František Duchoň a dnes sa budeme rozprávať o tom, ako robotika ovplyvňuje naše životy. Poďme sa pozrieť najskôr do sveta. Svetová robotika zaznamenáva posledné roky naozaj veľké úspechy. V Izraeli funguje systém donášok dronov v priestore letiska, roboty začínajú s ľuďmi plnohodnotne spolupracovať a v neposlednom rade od firiem ako Boston Dynamics vznikli systémy podobné živým tvorom vrátane človeka. A práve riadenie dynamiky týchto kráčajúcich systémov ma naozaj fascinuje. Určite si to pozrite na YouTube. No a do všetkých týchto systémov začína čoraz viac zasahovať umelá inteligencia. Tá nám umožňuje dať robotom ďalšie schopnosti, napríklad úspešne rozpoznať predmety alebo analyzovať, ako ich robotickou rukou uchytiť alebo uchopiť. Svetová robotika nám ukazuje, že robotických aplikácií stále pribúda.
Veď minulý rok mi moji študenti posielali článok o robotickom farárovi. Tak ak už existuje robotický farár, potom nájdeme naozaj v každej oblasti robotiku. Preto určite nespravíte zle, tak sa v budúcnosti budete chcieť venovať kybernetike, ktorej súčasťou je práve robotika. Na Slovensku vnímame robotiku najmä cez automobilové spoločnosti. Tie výrobné haly sú plné robotov a aj vďaka ním vzniklo kopec atraktívnych pracovných miest. Veď zoberte si, na jednom aute je zhruba 3 až 4 tisíc varov a približne každých 60 sekúnd vyjde z takejto továrne jedno auto. Máme na Slovensku toľko zváračov, aby sme nimi naplnili 5 automobiliek? No asi nie. Potom je tu ešte ďalšia otázka, či by ste chceli radšej zvárať alebo programovať tie roboty, ktoré zvárajú. Čo je podľa vás lepšie? K robotickému zváraniu môžeme poslednú otázku. Čo myslíte, ak by sme zobrali 1000 automobilov pozváraných robotmi a 1000 automobilov pozváraných ľuďmi, ktoré budú kvalitnejšie? Myslím si, že teraz už viete, prečo je robotika v dnešnom svete dôležitá, prečo krajiny, ktoré sa robotike venujú, sú bohatšie a nemajú vysokú nezamestnanosť. Ak sa budeme baviť o krajinách ako Japonsko, Kórea, Nemecko alebo Singapur, tá nezamestnanosť v týchto krajinách je stále pod 4%. Čiže nedá sa povedať, že by robotika a automatizácia brali prácu. Práve naopak, oni prácu transformujú na prácu s vyššou pridanou hodnotou a to sa deje pri každých technológiách. Ale teraz naspäť na Slovensko. Slovensko dlhé roky patrilo v hustote priemyselných robotov vo výrobnom priemysle medzi najlepších 20 krajín sveta. Bolo to najmä vďaka automobilovému priemyslu, kde skoro až 80% aplikácií robotiky na Slovensku je v tomto segmente. Avšak posledný rok Slovensko z tohto rebríčka vypadlo. Žiaľ, pri analýze posledných rokov by sme zistili, že Slovensko v robotizácii stagnuje. Ako by sme sa dostali na mŕtvý bod? Spôsobené je to asi tým, že manuálna práca v našich továrnach je stále atraktívna a náklady na túto prácu stále nie sú tak vysoké, aby vznikla potreba automatizovať. Môžeme sa však na to pozrieť aj z opačnej strany. Firmy robotizujú a tak sa pracovníkov nemôže zdvíhať mzda. Jednoducho oni svojou kapacitou toho už viac a kvalitnejšie nevyrobia. Teda tí pracovníci samozrejme. Práve jeden z týchto dvoch prístupov, vstúpajúce mzdy alebo tlak na vytvorenie vstúpajúcej mzdy, môže pomôcť automatizovať akcie, ktoré vo svete bežne automatizované už sú. Žiaľ, musím konštatovať, že za posledné roky začal zaostávať aj náš automobilový priemysel. Hustota robotov v ňom stagnuje a konkurenčné krajiny ako Česká republika alebo Slovinsko nás predbehli aj v tejto výkladnej skrini, ktorú sme sa teda na Slovensku chválili. Preto si myslím, že máme veľa príležitostí, ako to zlepšiť. A nie len v automobilovom priemysle. Naopak, v ďalších priemysloch, ako potravinársky, papierenský, hutnícky, elektrotechnický a tak ďalej, máme obrovské medzery a pritom aplikácií a robotov v týchto segmentoch je vo svete neúre. Verím, že aj s vašimi silami tieto príležitosti raz v budúcnosti naozaj využijeme. Poďme sa pozrieť teraz na kľúčové technológie v robotike. V priemyselnom a výrobnom prostredí to budú také roboty, ktoré dokážu plnohodnotne a najmä bezpečne spolupracovať s človekom. Napriek tomu, že motiváciou mnohých tovární je úplne vylúčiť človeka od výrobných činností, stále sa objavuje čoraz viac aplikácií, kde je spolupráca robota s človekom viac než žiadaná. Je to aj z dôvodu udržateľnosti pracovných miest, čiže akýsi prechod pred úplnou automatizáciou. Roboty získavajú čoraz lepšie zmysly, veď okrem plnohodnotného 3D videnia a semantické analýzy toho, čo robot vidí, dnes vieme robotu poskytnúť vnemy napríklad aj v iných častiach svetelného spektra. A práve multi- a hyperspektrálne kamery začínajú robotom umožňovať vidieť aj pridané vlastnosti prostredí, napríklad v chemické zloženie. A tak roboty vedia vytriediť napríklad kvalitnú šunku od nekvalitnej, čo sa naozaj deje. Roboty nebudú len v priemyselných halách, ale aj bežne v našich životoch. Ako som už spomínal, práve v Izraeli fungujú donášky drónmi a dá sa očakávať, že takéto systémy sa budú objavovať aj inde po svete. Áno, dronom niečo doniesť na 5. poschodie čížaku, pretože to bude problém, ale budú zberné miesta podobne ako ich majú dnešné zásielkové služby. Jednoducho logistika bude do niekoľkých rokov nahradená automatizáciou. Veľký tlak je cítiť aj z poľnohospodárstva, najmä v nemeckom poľnohospodárstve. Roboty v poľnohospodárstve vznikajú preto, lebo práca v tomto segmente je slabšie platená a vzniká teda nedostatok pracovnej síly. Tak si teda pomáhame robot. Veď aj dnešný moderný kombajn je akýsi robot, ktorý jazdí po poli autonóm.
Podobne na tom sú aj autonómne autá. Vieru autonómnych aut určite zažijete. Tieto autá vznikli najmä vďaka technológiám, ktoré boli rozvíjane v mobilnej robotike. No a vo vašej domácnosti už teraz behajú predsa robotické vysávače. Vaša domácnosť podľa mňa bude čoskoro plná automatizácia robotiky, ak už teraz nie je. A inak viete, prečo majú robotické vysávače kamery smerom nahor? Pretože každý mobilný robot potrebuje vedieť, kde sa nachádza, teda sa lokalizovať. No a ideálne sa lokalizujeme voči niečomu, čo sa nie príliš často mení. Ako často ste prerábali niečo na plafóne? Ako profesor kybernetiky, ktorý sa robotike venuje už od svojich študentských čias, vám naozaj odporúčam aspoň nahliadnuť do robotického sveta. Robotika je zábava a bude bežnou súčasťou našich životov, podobne ako mobilný telefón. A naozaj prísahám, nie je nič zábavnejšie ako oživiť takýto stroj a naprogramovať a vykonávať niečo užitočné pre ľudstvo. No a na záver, predstavte si tie milióny robotov, ktoré už medzi nami sú. A ďalšie milióny v blízkej budúcnosti príbudú. Naozaj si myslíte, že tú matematiku a fyziku nebudete potrebovať? Viete, v roku 2017 som bol na jednej výstave v USA a mali tam takú veľkú sekciu o vzdelávaní. A spýtal som sa tam, od koľkých rokov robia s deťmi robotiku. Odpoveďou mi bolo, že od 6. Samozrejme na odpovedajúcej úrovni. A vtedy som si uvedomil, že áno, tak ako dobrý futbalista, klavírista, chemik, tak ďalej, sa musí snažiť rozvíjať sa vo svojej oblasti od malého veku, tak takisto aj naši technici by mali mať takéto príležitosti, aby naozaj boli špičkoví. Dúfam, že tie príležitosti budete vyhľadávať a jednou z nich je samozrejme aj robotika. Elektrotechnika je oblasť, ktorá ovplyvňuje našu každodennú existenciu a zohráva dôležitú rolu na pracovnom trhu. S viac ako 70-ročnou skúsenosťou na trhu je náš ďalší partner SPI Elektrovod symbolom spoľahlivosti, stability a konkurencieschopnosti v energetickom sektore. Tvrdia, že základom úspechu ich práce sú schopnosti ich pracovníkov a odborníkov, ktorí sú realizátormi aj tých najnáročnejších projektov a stavieb s cieľom dosiahnuť maximálnu spokojnosť zákazníkov. Je to tak? Kúkaš memky v stredu. Neuveriteľné. Jednu som vynechal, ľudia si mysleli, že som na dobro skončil. Viete si predstaviť život bez elektriky? Nielen, že vám nebude fungovať televízor, mobil alebo chladnička, ale nebudete vedieť spláchnuť ani záchod, osprchovať sa a nebude vám fungovať kúrenie. Energetika je budúcnosť a preto potrebujeme práve vás. Jednou z našich hlavných činností je stavanie liniek vysokého napätia. To sú tie najväčšie stožiare, ktoré vidíte na poliach pri diaľniciach. Naši kolegovia veľakrát lezú až do výšky 50 metrov a montujú tam fázové vodiče, ktoré prenášajú elektrickú energiu až k vám domov, aby ste si mohli nabiť napríklad váš mobil. A teraz dávajte pozor. Počúva ma ešte niekto? Viete, aký sme postavili najvyšší stožiar na Slovensku? Kliknite na náš Instagram, staňte sa followerom a napíšte tip do správy. Ten z vás, kto tipne najbližšie, získa od nás poukaz do Alzy vo výške 300 eur. A to sa vyplatí! Okrem lescov u nás pracujú aj elektromontéri na rozvodniach. A čo je to rozvodňa? Rozvodňa premieňa vysoké napätie, ktoré má až 400 000 V, na nižšie napätie, ktoré nakoniec skončí v domácnostiach ako 220 V. K tomuto potrebujeme rôzne mašiny, ktoré nám uľahčujú prácu.
A máme aj špeciálne stroje, ako napríklad taký Hägglund, čo je taký malý tank, s ktorým sa dostanete úplne všade. Naši mladí kolegovia prišli s nápadom využívať pri práci aj drony, tak sme im ich kúpili. Veľa sa v našej firme rozprávame o budúcnosti našej planéty a preto veľa investujeme do zelenej energie. Snažíme sa využívať elektrické mechanizmy a pomáhame budovať jadrovú elektráreň v Mochovciach. Pracuje v nej aj náš Slávo, ktorý dokonca zabehol maratón za 3 hodiny 42 minút. Okrem práce sa vieme aj odviazať a užiť si zábavu na rôznych firemných akciách. Pridaj sa k nám a nezabudni na tú súťaž na Instagrame. Ďakujeme vám, milé študentky a študenti, za pozornosť a za bohaté portfólio Instastories. Ak nám chcete ukázať, ako vyzerá druhá polovica vysielania u vás v triede, tak pokojne naďalej označujte redicon.live do vašich stories, aby sme vás mohli prezdieľať. Každopádne, teraz príde krátka prestávka do 10 minút, takže pokojne sa osviežte a vidíme sa o chvíľku. Stavíme sa s tebou, že aj ty máš teraz v triede aspoň jedného spolužiaka alebo spolužiačku, ktorý neustále drtí hry pod lavicou, stále musí rozprávať, každú hodinu prespí, je matematický génius, vie slovenčinu najlepšie z triedy, už teraz vie hovoriť viac ako 3 jazykmi, je posadnutá kozmetikou, namiesto poznámok vytvára umelecké diela. Profesia SK je tu pre každého, kto si chce nájsť job, ktorý ho bude baviť a naplňať. Už teraz si na našom portáli môžeš vyklikať bezplatný profil a prehľadný životopis vďaka trendy šablónam. Nastav si e-mailové notifikácie, vďaka ktorým dostaneš info o najnovších brigádach a možnostiach stáže. Určite nevynechaj náš blog, na ktorom nájdeš veľa užitočných hackov a tipov, ktoré ti rozšíria obzory. Nezabudni nám dať follow na TikToku, kde ti ukážeme, ako uspieť na prvom pohovore. Profesia SK. Premýšľaš nad vysokou školou v zahraničí, no nie si istý, či je to pre teba? Vďaka štúdiu na univerzite v zahraničí budeš študovať iným systémom vzdelávania, ktorý viac rozvíja kritické myslenie, staneš sa finančne nezávislým a zlepšíš sa v cudzích jazykoch. V Cambridge Study rozumieme, že študenti môžu mať obavy pred nástupom na štúdium. Obavy sa však krátko po nástupe vytratia. To potvrdzuje aj druhák Martin, ktorý momentálne študuje v Holandsku program International Sport Management a popri tom stíha aj pracovať v odbore. V podstate celú strednú školu som vedel, že chcem študovať v zahraničí a spoznávať aj iné krajiny, ako je Slovensko. A ISPM som si vybral z toho dôvodu, aby som popri štúdiu sa naďalej vedel venovať aj tenisu a taktiež v budúcnosti chcem pracovať v športovom odvetví. Čo sa týka pracovných pozícií v Holandsku pre mladých ľudí, tak je to tu veľmi jednoduché a dostupné a ja osobne pracujem ako tenisový tréner v klube Leimonias a taktiež by bolo umožnené ich reprezentovať a hrať za nich v rôznych národných súťažiach. A čo po škole? Štúdium v zahraničí otvára dvere do sveta zaujímavých pracovných príležitostí. To si pochvaľuje aj Gabika, ktorá študovala International Business na Nottingham Trent University a University of Valencia. Okrem jazykových zručností si myslím, že mi štúdium v zahraničí dopomohlo pripravenosti na klinické prostredie vďaka obrovskému množstvu soft skill workshopov, ktoré pravidelne organizovala moja univerzita. No a okrem toho by som určite spomenula prístup k obrovskému networku ľudí z profesionálneho prostredia. A vďaka tomu sa mi podarilo nájsť si prácu už počas štúdia a podarilo sa mi tam zamestnať aj už po ukončení. Stále sa rozhoduješ a nevieš ako ďalej? Sme tu na to, aby sme ti pomohli zorientovať sa vo svete nepreberných možností, čo často spôsobuje tzv. Analýzu-paralýzu. Daj nám vedieť a my ti na základe tvojich záujmov, znalostí a skúseností poradíme v rámci bezplatnej a nezáväznej konzultácie. Klikni na www.cambridgestudy.sk alebo vyhľadaj Cambridge Study na Instagrame a dozvieš sa viac. Tak čo, ideš do toho? Biznis, inovácie a trendy na jednom mieste. Startidab. S nami si vždy v obraze.
Neskroluj furt. Daj si hashtag. Online magazín, ktorý ťa baví. Tu nájdeš všetko, čo práve hľadáš. Tvoja doba, tvoj hashtag. Nebudem sa ospravedlňovať za to, že myslím. Ani za to, Čo si myslím? Sme online lifestyleový magazín s vlastným názorom. Nájdeš nás na brainy.sk. Not sorry to think. Cestovanie, rozhovory so zaujímavými a inšpiratívnymi Slovákmi, história, film aj aktuálne témy. Byť smart je interes. Každých 60 sekúnd si viac ako 5000 ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 200 miliónov e-mailov, stiahne sa až 410 000 aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. Všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou. Stavíme sa s tebou, že aj ty máš teraz v triede aspoň jedného spolužiaka alebo spolužiačku, ktorý neustále drtí hry pod lavicou, stále musí rozprávať, každú hodinu prespí, je matematický génius, vie slovenčinu najlepšie z triedy, už teraz vie hovoriť viac ako 3 jazykmi, je posadnutá kozmetikou, namiesto poznámok vytvára umelecké diela. Profesia.sk je tu pre každého, kto si chce nájsť job, ktorý ho bude baviť a naplňať. Už teraz si na našom portáli môžeš vyklikať bezplatný profil a prehľadný životopis vďaka trendy šablónam. Nastav si e-mailové notifikácie, vďaka ktorým dostaneš info o najnovších brigádach a možnostiach stáže. Určite nevynechaj náš blog, na ktorom nájdeš veľa užitočných hackov a tipov, ktoré ti rozšíria obzory. Nezabudni nám dať follow na TikToku, kde ti ukážeme, ako uspieť na prvom pohovore. Profesia.sk. Premýšľaš nad vysokou školou v zahraničí, no nie si istý, či je to pre teba? Vďaka štúdiu na univerzite v zahraničí budeš študovať iným systémom vzdelávania, ktorý viac rozvíja kritické myslenie, staneš sa finančne nezávislým a zlepšíš sa v cudzích jazykoch. V Cambridge Study rozumieme, že študenti môžu mať obavy pred nástupom na štúdium. Obavy sa však krátko po nástupe vytratia. To potvrdzuje aj druhák Martin, ktorý momentálne študuje v Holandsku program International Sport Management a popri tom stíha aj pracovať v odbore. V podstate celú strednú školu som vedel, že chcem študovať v zahraničí a spoznávať aj iné krajiny, ako je Slovensko. A ISPM som si vybral z toho dôvodu, aby som popri štúdiu sa naďalej vedel venovať aj tenisu a taktiež v budúcnosti chcem pracovať v športovom odvetví. Čo sa týka pracovných pozícií v Holandsku pre mladých ľudí, tak je to tu veľmi jednoduché a dostupné a ja osobne pracujem ako tenisový tréner v klube Leimonias a taktiež by bolo umožnené ich reprezentovať a hrať za nich v rôznych národných súťažiach. A čo po škole? Štúdium v zahraničí otvára dvere do sveta zaujímavých pracovných príležitostí. To si pochvaľuje aj Gabika, ktorá študovala International Business na Nottingham Trent University a University of Valencia. Okrem jazykových zručností si myslím, že mi štúdium v zahraničí dopomohlo pripravenosti na klinické prostredie vďaka obrovskému množstvu soft skill workshopov, ktoré pravidelne organizovala moja univerzita. No a okrem toho by som určite spomenula prístup k obrovskému networku ľudí z profesionálneho prostredia. A vďaka tomu sa mi podarilo nájsť si prácu už počas štúdia a podarilo sa mi tam zamestnať aj už po ukončení. Stále sa rozhoduješ a nevieš ako ďalej? Sme tu na to, aby sme ti pomohli zorientovať sa vo svete nepreberných možností, čo často spôsobuje tzv. Analýzu-paralýzu. Daj nám vedieť a my ti na základe tvojich záujmov, znalostí a skúseností poradíme v rámci bezplatnej a nezáväznej konzultácie. Klikni na www.cambridgestudy.sk alebo vyhľadaj Cambridge Study na Instagrame a dozvieš sa viac. Tak čo, ideš do toho?
Biznis, inovácie a trendy na jednom mieste. Startidab. S nami si vždy v obraze. Neskroluj furt. Daj si hashtag. Online magazín, ktorý ťa baví. Tu nájdeš všetko, čo práve hľadáš. Tvoja doba, tvoj hashtag. Nebudem sa ospravedlňovať za to, že myslím. Ani za to, Čo si myslím? Sme online lifestyleový magazín s vlastným názorom. Nájdeš nás na brainy.sk. Not sorry to think. Vítajte v druhej časti vysielania Redicon. V prípade, že ste ku dnešnému dňu dostali od svojich učiteľiek a učiteľov aj pracovné listy, môžete ich počas tohto vysielania postupne vyplňať, vďaka čomu získate ucelenejší obraz o témach, ktoré dnes rozoberáme. Zároveň by som vám rada pripomenula, že 50 z vás vyhrajú poukážku v hodnote 50 eur do internetového obchodu Alza. Stačí, keď nám odošlete spätnú väzbu na naše vysielanie. Link k dotazníku na túto spätnú väzbu vám ukážeme na konci tohto vysielania a výhercov budeme žrebovať už zajtra. Pohyb, ktorý inšpiruje. To je motto nášho ďalšieho partnera v oblasti elektrotechniky. Kia Slovakia. Zatiaľ čo my inšpirujeme vás, študentov, ohľadom budúcnosti práce, Kia sa zameriava na inšpiráciu spotrebiteľov prostredníctvom svojich produktov a služieb. V oblasti mobility pôsobí už viac ako 75 rokov. Kia je priekopníkom v popularizácii elektrifikovaných vozidiel, rozvíja rastúcu škálu služieb, mobility a zároveň povzbudzuje milióny ľudí, aby skúmali najlepšie spôsoby prepravy. Ako ich slavné motto pretvárajú do reality, vám prezradia v ich nasledujúcom vstupe. Kia. Movement that inspires. Čaute, moje meno je Matúš Vrabec, vyštudoval som priemyslovku v Martine ako mechatronik. Z dôvodu uplatnenia môjho odboru do praxe a v neposlednom rade aj o potrebe slušného zárobku som si podal žiadosť do Kia. Vždy ma zaujímali autá a práca okolo nich, no a samozrejme ponúkané platové podmienky a ďalšie bonusy boli ideálnym dôvodom na zamestnanie sa v Kii. Teraz sa nachádzame na montážnej hale na linke, kde som začínal ako operátor výroby, čo zahŕňalo prevažne prácu s uťahovačkou. Teraz vám ukážem jednu z pozícií. Po nejakom čase som si uvedomil, že mám záujem posunúť sa ďalej. Tak som sa opýtal vedúceho zmeny na montáži, či by neexistovala možnosť nájsť mi pozíciu, na ktorej som mohol využiť získané vedomosti zo strednej školy. Po necelom mesiaci som bol pozvaný na pohovor, kde sa ma nadriadení pýtali, či spĺňam požiadavky a odbornú spôsobilosť potrebnú na prácu na elektrickom repase. To som úplne nespĺňal, no aj napriek tomu mi dokonca bolo umožnené dorobiť si vyhlášku elektrotechnika. Túto vyhlášku mi kompletne zaplatila Kia. Ak by som ju však mal spravenú už hneď po škole, nemusel som dlhšie čakať na novú pozíciu. A tak som sa dostal na elektrický repas.
Tu som sa už dokázal zlepšovať vo vedomostiach nadobudnutých na strednej škole, ako napríklad čítanie elektrických schém. Človek si vyskúša riešenie úplne jednoduchých problémov, ktoré sa dajú vyriešiť behom chvíle, a to cez diagnostiku, bez väčšieho fyzického zásahu do auta. Sú však aj komplexnejšie problémy, pri ktorých budete mať rozobratú polku auta a nebudete vedieť, čo ďalej. No nemusíte sa báť, aj v takýchto prípadoch sa vždy nájde niekto, kto vám pomôže. Aj keď už som bol na repase spokojný a v podstate mi nič nechybalo, stále som mal ambície dostať sa vďaka vlastnej šikovnosti na vyššiu pozíciu. Dostala sa ku mne infoška o obsadzovaní voľnej pracovnej pozície strojárskeho špecialistu oddelenia montáž. Podal som si prihlášku a čakal na reakciu. Odpoveď nenechala na seba dlho čakať a bol som pozvaný na pohovor. Primala ma Katka z personálneho oddelenia, ktorá ma veľmi príjemne prekvapila svojim pozitívnym prístupom a obrovskou podporou pre mladých ambicióznych ľudí. Z pohovoru som mal veľmi dobrý pocit a už v priebehu pár dní mi kolegovia oznámili tú skvelú správu, že zo všetkých kandidátov si vybrali práve mňa. V KII poskytujeme absolventom stredných škôl širokú škálu možností zamestnania sa. Študenti, nemusíte sa báť, aj bez reálne nadobudnutých skúseností si vás dokážeme zaučiť, veď práve vy ste naša budúcnosť. U študentov, ktorí sa chcú u nás zamestnať, si všímame najmä ich záujem o prácu v automobilke, manuálne zručnosti a ochotu pracovať pre stabilnú firmu. Pokiaľ sa k zručnosti zamestnanca pridá kreativita, komunikatívnosť, prezentačné schopnosti a zdravá ambícia, je vysoký predpoklad, že takýto mladý človek využije možnosť posunu na vyššiu pozíciu, ako je napríklad aj Matúš. U Matúša sme si tieto atribúty všimli, no najdôležitejšie, čo nás na ňom zaujalo, je jeho veľká motivácia pracovať na sebe a posúvať sa ďalej. Vzdelávať sa. Okrem iného je potrebné aktívne ovládanie anglického jazyka, práca s počítačom a novými technológiami. Následne vám už nebráni nič v tom, aby ste sa stali osobou zodpovednou za čas výroby. Do práce chodím s nadšením, najmä kvôli skvelému kolektívu, ktorý je možné vidieť od pracovníkov na výrobnej linke až po manažerov, ale aj kvôli všetkým možnostiam, ktoré mi KIA ponúka. Napríklad nedávno som si zažil plne hradenú pracovnú cestu do Kórey aj s bohatým mimopracovným programom. Neustále mám možnosť zvyšovať odbornosť vo forme kurzov a prednášok, a samozrejme, to, čo mňa potešilo asi najviac, mám možnosť dorobiť si vysokú školu elektrotechnickú. Opäť plne hradenou spoločnosťou KIA. Vzhľadom na to, že sa robia obrovské pokroky v elektrifikácii a KIA drží krok s dobou, tým viac budeme potrebovať šikovných ľudí ako ste vy. Zameriavame sa na odbor elektrotechnikov. KIA intenzívne spolupracuje so strednými odbornými školami najmä prostredníctvom systému duálneho vzdelávania. Firma si môže obsah odborného výcviku viac prispôsobiť svojim potrebám i potrebám študentov, ktorí získavajú reálne praktické vedomosti a zručnosti v elektrotechnike priamo v závode a tréningovom centre. Spoločnosť si vychováva svojich budúcich zamestnancov a učí ich v praxi. Momentálne máme v duálnom vzdelávaní v odbore autotronik a mechanik elektrotechnik 60 žiakov. Rovnako je obľúbená možnosť študentských brigád vo výrobe s možnosťou privyrobenia si aj mimoškolského vyučovania. KIA úzko spolupracuje so strednými školami venujúcimi sa elektrotechnike aj cez mimoškolské aktivity, exkurzie, pracovné stretnutia, dni otvorených dverí či prezentácií výrobných inovácií. Okrem získavania zručností, finančných benefitov, príspevku na stravu a bezplatnej firemnej dopravy musím vyzdvihnúť veľký záujem KIE o ďalší rozvoj študentov, zameraný na nové trendy a technológie, ako elektrifikáciu, mobilitu, konektivitu, autonómne riadené vozidlá, montáž, demontáž automobilu alebo motora, ako aj o individuálny rozvojový plán študentov mimo ich odbor. Chcel by som vám všetkým poďakovať za sledovanie tohto videa. Dúfam, že sa niekedy stretneme priamo u nás v KII
Ako ste mohli vidieť, možnosti na uplatnenie svojich znalostí v elektrotechnike, ale aj mimo nej je tu naozaj dostatok. Prajem vám všetkým príjemné prežitie blížiacich sa Vianočných sviatkov. Obnoviteľné zdroje energie, ako sú vietor, slnko a voda, nadobúdajú vzrastajúci význam v globálnom úsilí redukovať závislosť od fosílnych palív. Denis Kalman, manažér pre obnoviteľné energie v spoločnosti GreenLogy, kde sa zameriavajú na dodávku čistej zelenej elektriny výlučne z nízkoemisných zdrojov a poskytovanie moderných produktov a služieb s individuálnym prístupom, vám predstaví víziu budúcnosti v sektore obnoviteľných zdrojov energie. Dobrý deň, moje meno je Denis Kalman a pracujem ako manažér pre obnoviteľné zdroje v spoločnosti GreenLogy. V prvom rade by som chcel veľmi pekne poďakovať za pozvanie a možno sa k vám prihovoriť na podujatie Redicon Slovensko. Keby sa takéto podujatia organizovali aj za mojich čias, keď som bol ešte na strednej škole, mohla mi to ušetriť pár rokov kariérneho hľadania sa. Ale keď som sa v tomto videu povenoval téme energetiky, jej trendom a blízkej budúcnosti, ako už všetci určite viete, v dnešnej dobe firmy dávajú čoraz väčší dôraz na environmentálnu stránku svojho podnikania, čo samozrejme vytvára nové obchodné a kariérne príležitosti. Na úvod mi ale dovolte povedať pár slov o spoločnosti GreenLogy, v ktorej priestoroch sa momentálne nachádzame. Spoločnosť založila v roku 2019 ľudia, ktorí dlhé roky pôsobia v energetike, no chceli vytvoriť niečo nové. Niečo, čo by reflektovalo prichádzajúcu budúcnosť v odvetví a čo by umožňovalo prinášať stále nové inovácie pre svojich klientov. Na trhu vystupujeme ako obchodník, respektíve dodávateľ energií. Našou snahou je dodávať 100% zelenú elektrinu, ktorá pochádza napríklad z bioplynu, alebo soláru, alebo vody. Medzi našich obchodných partnerov patrí napríklad spoločnosť Greenway, ktoré prostredníctvom môžu naši klienti využívať sieť nabíjacích staníc pre dobíjanie svojich elektromobilov. Energetika dnes zažíva pomerne turbulentné časy. Samozrejme ten globálny rámec, ako je konflikt na Ukrajine, ktorý znovu nakopol debatu o väčšej miere energetickej sebestačnosti, no taktiež plány Európskej únie, ktoré chceme dosiahnuť v rokoch 2030 a 2050. Počul som pomerne výstižný interný vtip o tom, že pokiaľ by ste upadli do komy v roku 2010 a zrodili sa v roku 2019, v energetike by ste sa nič moc nové nemuseli učiť. To už dnes ale našťastie neplatí a otvárajú sa nám nové možnosti a príležitosti, ako si vybudovať kariéru práve v energetike. A než sa vy dostanete na trh práce, tak pevne verím, že tých príležitostí bude o to viac. Dnes už energetika nie je len o nakupovaní elektriny na jednom konci a predaji na tom druhom konci. Dnes môžeme povedať, že spektrum zamestnania v tomto biznise je naozaj široké. Môžeme si najprv povedať niečo o blízkej budúcnosti, ktorá nás v energetike čaká. Vďaka plánu Fit for 55 a Repowering EU vieme povedať, kam sa Únia a samozrejme tým pádom Slovensko v energetike bude uberať. Slovensko sa zaviazalo do konca roka 2030 navýšiť svoj podiel elektriny z obnoviteľných zdrojov z pôvodných 14% na 19,2%. Dnes sa nachádzame niekde na úrovni 15,4%. No ale čo to pre nás ako energetikov a teda aj pre vás znamená? Znamená to, že dopyt po ľuďoch, ktorí budú ovládať zručnosti pre naplnenie týchto cieľov, bude každým rokom vyšší. A tu sa nemusíme zastaviť len na Slovensku. Celá únia bude potrebovať možno práve vás. ESG je skrátka slova, ktorú si za svoj život ste už určite videli a ešte aj nespočetnekrát uvidíte. Platí to práve pre tých, ktorí si napríklad budú chcieť založiť vlastné podnikanie. No a či je vlastne to ESG? Znamená to Environmental, Social and Governance. Environmental skúma vplyv firiem na životné prostredie a zároveň aj vplyv životného prostredia na firmu.
sleduje ich uhlíkovú stopu, spotrebu vody vo výrobnom procese a ako je vyriešená recyklácia po skončení životnosti. To sa zameriava na to, aké má firma vzťahy s svojimi zamestnancami, klientami, komunitami. Samozrejme ide aj o nejakú bezpečnosť práce, dodržiavanie noriem, finančné odmeňovanie a rovnosť pohlaví. Governance, kde sa sleduje, ako je samotná spoločnosť riadená. Dôležitá miera transparentnosti, zodpovednosti pri riadení účtovníctva, boj s korupciou a praním špinavých peňazí. Ide o hodnotenie štruktúra procesov a teda o to, ako je samotná firma riadená. No ale prečo je to pre vás také dôležité? Ide o body, ktoré skôr či neskôr budú musieť spĺňať všetky, či už menšie alebo väčšie firmy. Nás v energetike zaujíma najviac práve to E, a teda to životné prostredie. A to bude mojou snahou vám v tých pracovných pozíciách ďalej viacej priblížiť. Keď sa toto podujatie zameriava práve na trh práce, respektíve také kariérne možnosti, budem sa snažiť práve toto čo najviac priblížiť. Aby sme neskákali medzi rôznymi zameraniami, rozdelíme ich do takých 3 kategórií. Bude to technická práca, nejaká poradenská a nakoniec obchodná práca. Začal by som tou technickou časťou. Na začiatku videa som spomínal rok 2050. Tento rok je pre nás veľmi dôležitý, keďže ide o rok, dokedy sa má uskutočniť pomerne ambiciózny plán Európskej únie na znižovanie svojej environmentálnej stopy. Avšak treba to brať ako veľkú príležitosť práve pre vás, keďže do tej doby dojde k takému signifikantnému nárastu energie vyrobených z obnoviteľných zdrojov. Už dnes môžeme počuť na testovacie úrovni napríklad o fotoškrydli, ktorá by sa montovala na budovy miesto klasických panelov, alebo ohybných paneloch, ktoré by sa vlastne môžu inštalovať na miesta, kde nie je možné dať klasickú fotovoltiku. Alebo fotovoltické streche auta, ktorá dobíja vozidlo počas jazdy, dokonca panely, ktoré sa dá vytlačiť na tlačiarni. Samozrejme môžete pracovať pre firmy, ktoré sa venujú zdokonaľovaniu už existujúcich technológií. Ale za posledných 7 rokov vstúpil výkon panelov o 10%, a to sme stále približne na 30 až 40%. Firiem, ktoré sa venujú práve zdokonaľovaniu a vývoju nových technológií, dnes neustále pribúda. Povinnosť stavať fotovoltiku na všetky budovy, nové či staré, od roku 2027 mám otvárať dvere napríklad do firiem, ktoré sa venujú projektovaniu takýchto inštalácií. Môžete byť na strane kontrolora a stane sa energetický auditor, kde vašou náplňou prácou bude kontrolovať nastavené normy a zákony pre podniky v oblasti udržateľnosti. Prípadne, ak vás baví informatika, priestor pre programátorov vidím pri tvorbe rôznych podporných aplikácií a predikčných, ktoré neskôr využívajú pri virtuálnych úložiskách a rôznych optimalizáciách. Technický záber energetiky je naozaj veľmi široký a dá sa povedať, že pracovných ponúk je v tejto oblasti asi najviac. Keď sme načrtli prácu auditora, môžeme sa povenovať ďalšej z našej kategórie, to je poradenstvo. Poradenstvo je taký mix medzi technickou a obchodnou časťou. Keďže naši zákazníci sú napríklad automobilky, reštaurácie, školy, rôzne výrobné podniky, častokrát potrebujú pomôcť a poradiť, čo nám vytvára potenciálnu kariérnu možnosť. V dnešnej dobe sa zorientovať vo všetkých zákonoch, nariadeniach a normálne je veľmi náročné a častokrát na to klienti jednoducho nemajú čas. Takže zaplatia niekoho, kto im to buď zastreší, priamo o firme, alebo si nájdu nejakú firma, ktorá im to sprostredkuje a spraví im, tak povedať, taký poriadok v taxonomii, nefinančných a finančných reportingoch, ktoré sú zamerané na obnoviteľné zdroje, vykonávajú audity, implementujú normy a udržiavajú tú legislatívnu rovinu v poriadku. No taktiež môžete klientom ušetriť nemalé peniaze cez technickú optimalizáciu spotreby a stane sa zase taký prostredník medzi klientom a energetikou. Tento sektor je pomerne najmladší, no potenciál ňom je obrovský a to spektrum prác sa bude ďalej len zväčšovať. Ale časťou je tá obchodná. A tu prichádzame k mojej roli spoločnosti GreenLogi. Myslím, že pre ilustráciu kariérneho rastu bude asi najlepšie, keď popíšem moju cestu pozícií, kde som dnes. V energetike pracujem od roku 2018, keď som nastúpil do spoločnosti Slovenskej elektrárne a energetické služby, kde som predtým pracoval ako brigádnik.
Moja prvá úloha bola pomerne prostá a skromná a znela pomôcť nám prezmeniť domácnosti a pozakladať kartoteku. Neskôr som prešiel na menšie podniky a následne som zamestnal ako špecialista podpory predaja pre veľké podniky. Našou náplňou práce bolo poskytnúť obchodníkom v teréne maximálnu možnú administratívnu podporu pri uzatváraní obchodu. A aj keď to nebola moja vysnívaná práca, pomerne mnohé som sa za ten čas strávený v elektrárniach naučil. No, chcelo to niečo viac. Neskôr som sa zamestnal práve v spoločnosti Greenlogy na tradingové oddelenie. Tu som už viac začal približovať mojej kariérnej ceste. Dostal som na starosti spočiatku nákup energií od veľkoobchodných partnerov, finančný a obchodný reporting. Neskôr pribudol nákup elektriny na dennom trhu a plánovanie portfólia. Potom, ako sa stal manažerom pre obnoviteľné zdroje, k tomu pribudlo aj vyhľadávanie obnoviteľných zdrojov elektriny, ktoré môže zazlomniť a vykúpiť. Od veľkých výrobných zdrojov, ako sú napríklad bioplynky alebo vodné elektrárne, až po tie menšie, ako sú napríklad fotovoltické inštalácie napríklad na strechách výrobných podnikov. Samozrejme, je potrebné vedieť aj legislatívu za výrobnými zdrojmi, obzvlášť v dnešnej dobe, keď sme svedkami množstiev zmien v zákone o energetike. Nedávno sa k tomu pridal aj ďalší skvelý projekt, ktorý sa mi podarilo zaradiť do firmy a ktorý sme teda aj úspešne spustili, a to je obchod s zárukami pôvodu, ktoré sú také cenné papiere energetiky. Aký ma moja práca nesmierne baví, keďže nie je veľmi náročné nájsť nejaký stereotyp a človek sa stále učí niečo nové, neustála komunikácia so zákazníkmi, možnosť vytvárať nejaké nové projekty. Viem, že ešte stále to nie je úplne tých 100%, kde by som chcel byť. A preto som sa napríklad rozhodol prihlásiť na školenie, aby som rozšíril svoje kariérne zameranie na mojej ceste stať sa konzultantom. Výhodou zamestnať sa v obchode a šťastie v poradenstve je, že nevyžaduje špecifickú vysokú školu. V prípade, že sa k energetike dostanete neskôr, napríklad až počas vašho štúdia na vysokej škole, nie je to bariéra pre vstup sa dobre zamestnať. Predsa ani moje štúdium nemalo nič spoločné s energetikou. Môžete študovať ekonómiu, obchod, manažment, svoje uplatnenie si vždy nájdete. Skôr je to o tom ukázať zamestnávateľovi, že chcete, a ak náhodou neviete, tak ste ochotní sa to doučiť. Samozrejme, ak ste technický typ, tak určite by som zvážil prihlášku na technickú školu. Čo je avšak asi najpodstatnejšie, že musíte premýšľať do budúcnosti pri výbere vašej kariéry. Je potrebné sa zamyslieť, vlastne okolo toho stavať, nazveme to, pracovné záujmy. Kurzov a rôznych školení je dnes k dispozícii naozaj veľa. Na záver by som ešte raz poďakoval za možnosť zúčastniť sa na tomto skvelom projekte a držím vám palce o výbere tej správnej kariéry pre vás. Dovidenia. Energetika je fascinujúcim oborom, ktorý hrá kľúčovú úlohu v našom modernom svete. GGE je jednou z popredných energetických skupín na Slovensku, investujúcou do rôznych segmentov energetického sektora, vrátane výroby, distribúcie a dodávky energie. Spoločnosť GGE ako významný hráč v energetickom sektore vám teraz predstaví, ako elektrotechnika formuje našu energetickú budúcnosť. Bola to možnosť sebarealizácie v oblasti, ktorá je a vždy bude kľúčovou pre každú spoločnosť. Naozaj bude to znieť ako klíše, ale bez spokojných a angažovaných zamestnancov sa nedá naplňať vízia spoločnosti. Aj preto v rámci môjho oddelenia implementujeme procesy a iniciatívy s cieľom vytvoriť výnimočné miesto na prácu pre našich zamestnancov, či už je to zameranie na ich profesný rast alebo adekvátne finančné ohodnotenie a sociálne zabezpečenie. V neposlednom rade to bola tiež aj veľkosť spoločnosti s tržbami 250 miliónov eur ročne a 400 zamestnancami. Určite skupina GG nepatrí medzi tie najväčšie v slovenskej energetike, no práve aj vďaka tomu sa nám darí vyhýbať korporátnym neduhom. Naša organizačná štruktúra je štíhla, rozhodovací proces je rýchly, ako aj implementácia rôznych návrhov na zlepšenia v rôznych oblastiach našho pôsobenia.
Je to hlavne výroba elektrickej energie a tepla. Väčšina našich zdrojov vyrába na báze kombinovanej výroby, ale taktiež máme dcérske spoločnosti, ktoré vyrábajú na báze obnoviteľných zdrojov energií. Taktiež prevádzkujeme distribučné siete a systémy centrálneho zásobovania teplom. V našom portfóliu máme tiež spoločnosť, ktorá je najväčším dodávateľom skvapalneného plynu v Poľsku. Je to spoločnosť Duon. Samozrejme, v energetike je na to obrovský priestor a čo sa týka konkrétne našej spoločnosti, tak implementujeme rôzne projekty s cieľom znížiť emisie. Napríklad investujeme do zefektívnenia výrobného cyklu, vyrábame na báze obnoviteľných zdrojov energií a našim zákazníkom v Poľsku pomáhame v prechode z uhlia na zdroje energií, ktoré sú trošku šetrnejšie k životnému prostrediu. Je to teda hlavne ten skvapalnený plyn. Taktiež prostredníctvom našej GG nadácie podporujeme komunity, v ktorých pôsobíme. No, energetika je strategické odvetvie. Je to v srdce fungovania našej spoločnosti. Vďaka energie sa vieme prepraviť, vykrojeme sa, môžeme nabíjať mobilné telefóny, tak energetika je v srdce fungovania. Zároveň tá energetika prináša veľké výzvy, pretože kvôli globálnym oteplovaním a potreby dekarbonizácie energetiky je potrebné pracovať, aby sme zmenili tú energetiku a preto je to odvetvie, ktoré je plné výzvy, plné príležitosti pre prácu. No, téma číslo 1 v energetike je bez pochyb trvalá udržateľnosť výroby elektriny. Znamená napríklad efektívna a účinná výroba energie, ale aj dekarbonizácia samozrejme v dnešnej situácii, kde chceme znižovať závislosť na fosilných palív a zároveň chceme zlepšiť kvalitu životného prostredia. Skupina GG už dlhé roky pracuje na základe vysokoučinnej kombinovanej výroby a máme zároveň prevádzky, kde máme obnoviteľné zdroje, ako v Snene, kde máme biomasu, alebo v Seredi, kde máme geotermálne vrty. Tak už dlhé roky pracujeme, aby sme najefektívnejšie fungovali. Keď teraz tá energetika prechádza veľkými zmenami, či strategickými z pohľadu zásobovania, alebo potrebné dekarbonizácie, tak samozrejme sa pripravujeme na to, aby sme zmenili naše zaradenia do budúcna, aby sme ich ozelenili alebo pracovali efektívnejšie. Tak znamená v týmoch GG, že zároveň ľudia pracujú v strategickom odvetví, kde je to v strede spoločnosti, ale zároveň musia byť veľmi odborní, aby sa pripravili na tie zmeny, ktorí prídu, musia odborne prevádzkovať tieto zariadenia. Veľká rôznorodosť a zaujímavá práca. Ak CZT je veľmi dôležité pre Slovensko, dokonca by som povedal, že aj západné krajiny zavidia CZT, pretože to bolo budované už niekoľko rokov a počas socializmus, ale to zaostalo a toto je dobrá vec. A CZT je dobré, pretože predstavte si, že na každom paneláku na sídlisku budete mať kotolňu s komínom a od ktorého bude dymiť, tak to CZT robí to, že máte centrálne miesto, kde vyrábame tú energiu a tým pádom vďaka CZT tak máme lepšie ovzdušie. CZT umožňuje zároveň v tom centrálnom výrobnom zdroje inštalovať výrobné zaradenie vysokoučinné ako kombinovaná výroba a obnoviteľné zdroje a máte viac možností ako blokovo znížiť ten dopad na životné prostredie. Do budúcna počítame s tým, že by sme aj naše zariadenie vedeli centrálne modernizovať a prečo nie do budúcna nasadzovať nové obnoviteľné zdroje alebo iné technológie. Napríklad rozvíja sa spaľovanie alebo energetické využitie odpadov. Odpady do budúcna už bude zakázané skladkovať a zničia životné prostredie, tak vďaka energetické využitie tak vieme využiť CZT na to, aby sme využili tie odpady napríklad. Energetika nie je môj pôvodný odbor, som sa toto nenaučil vo Francúzsku, ale som začal konkrétne pracovať v tej energetike už od roku 2012, tak tých 10 rokov.
A keď som začal v tej energetike pracovať, tak som pochopil, že je to strategické odvetvie, ktorý má veľa možností rozvoju pre ľudí, a či na technických pozíciách, pretože sú veľké technologické výzvy a zmeny do budúcna, ale potom na obchod alebo na financiách je rôznorodosť tých možností práce v tomto odvetví. Energetika prechádza veľkú transformáciu, potrebujeme veľa nových nápadov, veľa inovácie, ktoré vieme implementovať na našich prevádzkach, aby sme našli riešenie na zlepšenie životného prostredie, aby sme modernizovali naše zariadenia, tak potrebujeme veľa automatizácií riešiť. Tým pádom týmto smerom sa zaoberáme a vieme, že tá mladšia generácia tiež a je zaklonená týmito vecami, tak preto. Bez energii, bez energetiky nebude Wi-Fi, nebude internet. Vo vesmíre, kde sa rozprestierajú nekonečné možnosti, ležia pred nami fascinujúce príležitosti pre objavovanie nových svetov. Matej Poliaček, ktorý odštartoval svoju dráhu v Európskej vesmírnej agentúre a bol ocenený v rebríčku Forbes 30 po 30, sa s nami podelí o svoje skúsenosti zo sveta vesmírneho priemyslu a ukáže cesty, ktoré môžeme uchopiť ako výzvy. Čaute, volám sa Matej, pracujem ako člen letovej prevádzky ISS, čo je medzinárodná vesmírna stanica, ktorá je na obežnej dráhe Zeme. A v praxi to znamená, že každý deň sa starám o prevádzku presne tohto plavidla a astronautov na palube. Práca vo vesmírnom sektore je určite veľmi zaujímavá pre mnohých z nás, ale treba si uvedomiť, že napriek tomu, že ten sektor je celkom malý, veľa ľudí sa stále uchádza o tieto pozície. Najextrémnejšie prípady, s ktorými som sa stretol, sú napríklad pri absolventských pozíciách, niektoré majú až 100 uchádzačov. No a keď sa pozrieme na opačný koniec spektra, tak na 5 pozícií astronautov agentúra vybrala až 22 500 kandidátov. Samozrejme, treba nájsť nejaký spôsob, ako sa od týchto davov ľudí nejakým spôsobom odlíšiť, no a pre vás ako študentov je určite najlepším spôsobom jednak sa zamerať na akademickú stránku svojho štúdia, ale samozrejme sú to iné spôsoby ako internshipy, stáže, ale taktiež nejaké projekty pomimo školy. Ale hlavne podľa mňa treba ukázať entuziazmus a ten záujem o vesmírny priemysel. Na to si agentúry a hlavne aj firmy dosť potrpia. No a ako na to si povieme v tejto prezentácii. Ako som už spomínal, stáže sú jedným zo spôsobov, ako sa zapojiť do vesmírneho priemyslu. A práve Európska vesmírna agentúra poskytuje viacero spôsobov, už aj pre študentov, ale aj pre absolventov, ako sa na tejto pozície dostať. Konkrétne príklady sú napríklad študentské stáže pre študentov predposledného alebo posledného ročníka magisterského alebo inžinierského štúdia. A taktiež sa každý rok poskytuje niečo vyše 100 pozícií pre absolventov druhého stupňa vysokých škôl, teda vyštudovaných inžinierov alebo magistrov. Samozrejme, pre tých, ktorých neláka možno práca pre niekoho iného, existujú aj iné spôsoby. ESA poskytuje tiež Business Incubation Center, čo sú inkubácie startupov a firiem. No a niečo podobné máme aj na Slovensku, zatiaľ vo forme podpory Slovenskou vesmírnou kanceláriou, projekt Spaceport. Čiže ak sa niekto chce vydať vlastnou cestou a venovať sa vlastnému nápadu, aj takáto možnosť je. V tomto bode asi veľa z vás myslí práve na technické odvetvia. Predstavujeme si vesmírny priemysel ako niečo, čo zamestnáva hlavne teda konštruktérov rakien alebo práve tých spomínaných astronautov. Ale treba si uvedomiť, že v dnešnej dobe vesmírny priemysel pokrýva veľké množstvo rôznych odvetví. Ďalšou možnosťou, ktorou sa možno zapojiť do vesmírneho priemyslu, je Európska agentúra pre vesmírny program, tzv. EUSPA. A tá sa práve zameriava na odvetvia, ktoré sú možno viac humanistického charakteru, alebo možno nejakého manažerského, pre tých, ktorým viac imponuje projektový manažment, než teda nejaké technické odvetvie. No a keď už som začal teda o tých netechnických odvetviach, tak začnem aj s konkrétnymi príkladmi. Najmä teda veľké agentúry a už teda veľké firmy, ktoré existujú niekoľko rokov, potrebujú hlavne právnikov alebo manažérov na rôznych úrovniach. Taktiež sa platnia ľudia s administratívnymi záujmami. Samozrejme, všetky projekty treba nejako zdokumentovať, takže všetky tieto pozície si vyžadujú ľudí, ktorí možno nemajú technické záujmy, alebo teda nemajú technické vzdelanie, ktoré by vedeli uplatiť v tomto odvetví. Ale teda ten tradičný vesmírny sektor stále nikam neodišiel. Stále potrebujeme aj tých konštruktérov, strojárov, ľudí, ktorí sa vyznajú do robotiky, elektrotechniky, programátorov, ale všetky ostatné odvetvia, ktoré si človek dokáže predstaviť. Ja sa teda hlavne zameriam na tie technické odvetvia, pretože tie sú mne najbližšie, takže tí z vás, ktorých zaujíma technická práca vo vesmírnom priemysle, tým som hlavne odporúčal inžinierské odvetvia, teda napríklad letecké inžinierstvo,
to sú ľudia, ktorí sa venujú možno takému najširšiemu záberu týchto projektov. Tí ovládajú všetko od termodynamiky až teda po návrh tých rakiet, ako sme sa bavili na začiatku. Ale aj samozrejme elektrotechnici, tí sa skôr zaoberajú návrhom jednotlivých komponentov, ako sú palubné počítače alebo vedecké prístroje. A samozrejme tiež robotika, tá je dôležitá, hlavne keď sa pozrieme na Mars, tak Mars skúmame hlavne týmito robotmi, takže aj toto je niečo, čo sa vo vesmírnom priemysle určite uplatní. Pre tých, ktorých trošku viacej možno zaujíma fyzika alebo nejaké iné vedecké odvetvia ako biológia alebo medicína napríklad, tiež potrebujeme vedcov, ktorí všetky tie dáta, ktoré z vesmíru získame, nejakým spôsobom analýzujú a prídu so závermi, ktoré nám pomôžu jednak so životom na Zemi, ale aj tiež s ďalším výskumom vesmíru. Software samozrejme vieme využiť aj na vedecké účely, na obežnej dráhe Zeme máme veľké množstvo satelitov, ktoré generujú obrovské množstvo dát. No a práve vďaka dátovej vede data science vieme tento software využiť presne aj na analýzu a tým sa postupne dostávame aj k umelej inteligencii a teda AI, pomocou ktorého vieme tieto poznatky získavať ešte rýchlejšie. Takže software inžinieri si určite nájdú svoje vo viacerých oblastiach. A práve preto, že takto spolupracuje veľké množstvo odborníkov z rôznych tímov, treba pracovať na svojich soft skilloch. Veľa z vesmírnych projektov má zastúpenie vo viacerých krajinách a samotná Európska vesmírna agentúra je presne taká európska. Má centra po celej Európe a pracujú v nej odborníci z rôznych krajín, čiže treba do istej miery vedieť, ako s takýmito ľuďmi spolupracovať, ako s nimi komunikovať. Vesmírny priemysel sa stále vyvíja, takže určite každý zamestnanec, každý uchádzač o takúto prácu musí mať schopnosť alebo teda vôľu naďalej sa učiť počas celého života. A ďalším dôležitým skillom je tiež leadership, lebo veľa projektov potrebuje ľudí, ktorí sú iniciatívni, ktorí vedia riešiť problémy. No a celý priemysel je práve o tom, o riešení problémov na základe nejakých obmedzení, ktoré nám udáva jednak projekt samotný, alebo teda jednak tá misia, ktorú sa snažíme navrhnúť. Ďalším dôležitým skillom je určite krízový management a tuto z vlastnej skúsenosti môžem povedať, hlavne teda pri prevádzke alebo teda operations, s takýmito vecami sa stretávajú možno trošku častejšie, tak v takej tej doslovnej verzii tohto pojmu, kedy musíme naozaj riešiť veci v tom danom momente, ale samozrejme sa to aplikuje aj na ľudí, ktorí sa venujú možno dlhodobejším projektom, ktoré sú prirodzene možno trošku uvoľnenejšie, ale samozrejme majú svoje deadline, ktoré treba dodržať, treba sa adekvátne zladiť s ostatnými tímami a treba určite riešiť aj situácie, ktoré môžu byť trošku krízovejšie, ale skôr teda z toho projektového hľadiska. No a samozrejme všetky tieto skills sú súčasťou niečoho väčšieho, to je tímová práca, pretože žiadny z týchto projektov sa nedá postaviť doma na stole ako nejaká solo záležitosť. Je to vždycky súhra a spolupráca viacerých ľudí, viacerých tímov, častokrát viacerých krajín a viacerých firiem. Čiže tímová práca je veľmi dôležitá. Toto platí samozrejme aj pri mojej práci. Medzinárodná vesmírna stanica je naozaj medzinárodná. Náš tím európsky spolupracuje s tímom v NASA, ktorý je v Houstone, ale taktiež s japonským tímom a taktiež aj s ruským tímom v Moskve. Čiže naozaj musíme spolupracovať s rôznymi národnosťami, ale aj s rôznymi disciplínami. Počas mojej práce sa stretávam s ľuďmi, ktorí pracujú jednak na možno energetických systémoch stanice alebo na systémov podpory života. Každý z týchto ľudí má možno trošku iné vzdelanie alebo iné zameranie vo svojej profesionálnej kariére a človek musí naozaj rozumieť, ako sa s týmito ľuďmi komunikuje. Na tí z vás, ktorí by radšej tých robotov programovali alebo teda radšej by obohatili tie palubné počítače alebo vedecké prístroje nejaký software, samozrejme softwarových inžinierov potrebujeme v každej oblasti vesmírneho priemyslu a nedá sa len o letové technológie, ale aj o pozemné technológie, ktoré nám pomáhajú dáta spracovať. Ale samozrejme aj software, ktorý jednotlivé firmy používajú na svoj každodenný chod. V vesmírnom sektore existuje viacero komunít, kde sa dá na takýchto soft skilloch, ale aj na tých technických pracovať do istej miery už pred zamestnaním. Jednou, ktoré môžem odporučiť konkrétne, je Space Generation Advisory Council, SGVC, ktorá združuje 24 000 ľudí z celého sveta, hlavne teda mladých ľudí vo veku 18 až 45. No a v rámci tejto organizácie máme viacero projektových skupín, ktoré sa venujú jednak technickým témam, ale máme aj množstvo udalostí, ktoré sa spájajú s veľkými vesmírnymi eventami, kde sa vyberajú delegáti z rôznych krajín. No a práve na takýchto udalostiach si možno práve vycibriť a vylepšiť svoju komunikáciu, svoju prácu v tíme, hlavne teda v medzinárodnom tíme s ľuďmi z rôznych krajín sveta. No táto organizácia tiež poskytuje množstvo štipendií a taktiež mentoringový program. No a presne toto sú veci, ktoré sú veľmi užitočné pre ľudí, ktorí si snažia nájsť tú cestu vesmírnym sektorom, možno nájsť si skúsenejších ľudí, ktorí by im vedeli s niečím poradiť. A taktiež nadbať skúsenosti jednak aj so sektorom samotným, ale aj možno s konkrétnymi projektami.
Tieto udalosti sú skvelým priestorom na vybudovanie si profesionálnej siete, nejakého networku, či už kolegov, alebo aj známych, kamarátov. A práve preto, že vesmírny sektor je taký malý, aký je, tak toto sú ľudia, ktorými sa budete stretávať v podstate počas celej svojej kariéry. A vždy sa oplatí mať prehľad aj o ostatných odvetviach, o ostatných sektoroch, no možno o ostatných krajinách, agentúrach a celkom mať prehľad o tom, kam ten vesmírny sektor momentálne napreduje. Momentálne ste asi v najlepšom štádiu svojej začínajúcej profesionálnej kariéry, pretože stále si viete vybrať presne to odvetvie, ktoré vás zaujíma. Dúfam, že mnohí z vás už vedia, čo chcú robiť. Ja som to až tak veľmi dobre nevedel. Ja som študoval na bilingválnom gymnáziu na Novohradskej, gymnázium Jura Hromca, takže ten zameranie bolo skôr humanitné, ale študoval som nakoniec matematiku a neskôr softwarové inžinierstvo, ktoré tiež stále je celkom vzdialené leteckému alebo kozmickému inžinierstvu. No ale práve cez softwarové inžinierstvo v Európskej vesmírnej agentúre som si vybudoval dostatočnú znalosť o tomto odvetví, o tomto sektore, vďaka ktorému som potom mohol napredovať aj do iných, možno viac vesmírnejších tém. Myslím, že ako mnohých z nás vo vesmírnom priemysle ma hlavne teda zaujímal ten ľudský prvok, teda tie astronaumy, kde ako sa do vesmíru lieta, teda ako v ňom momentálne existujeme ako ľudia. Samozrejme, toto je niečo, čo je veľmi ťažko dosiahnuteľné pre niekoho, kto nemá ten aerospaceový, kozmický základ, ktorý chýbal práve mne. Ale dá sa to samozrejme vždy dobehnúť. A mne sa to našťastie podarilo. Existuje množstvo všetkých projektov alebo workshopov, letných škôl, ktoré niektoré z týchto vedomostí vám vedia istým spôsobom doplniť. No a to je presne to, na čo sa spoľahujem. Ak som spomínal na začiatku, moja práca zahrania prácu s astronautami. Je to veľmi zaujímavá robota, ktorú vykonávame 24 hodín, 7 dní v týždni. Samozrejme sa v tejto práci striedame na 3 zmenách. A prácu vykonávame v podstate v takých 2 zložkách. Jednou z nich je práca s konzolou, na ktorej monitorujeme stav Medzinárodnej vesmírnej stanice a posielame z nej príkazy jednotlivým systémom na palube, vďaka ktorým potom vieme jednak obsluhovať experimenty, ale taktiež vykonávať ako údržbu alebo teda nárábať so systémom takým spôsobom, akým práve potrebujeme, či už pre vedecké účely alebo nejaké technické. Tá druhá zložka roboty je samozrejme taká viac kancelárska, lebo túto všetku prácu, ktorú vykonávame v reálnom čase a presne, ktorá môže spôsobiť tie krízové situácie, ktoré som spomínal, tak tu si musíme nejakým spôsobom aj naplánovať, musíme si ju pripraviť. No a to je tiež súčasťou našej zodpovednosti. Všetky procedúry, s ktorými pracujeme, všetky aktivity, ktoré astronauti vykonávajú, sú niečo, čo prichystávame už dopredu viacero dní, niekedy aj viacero mesiacov. Takže je to práca celkom vyrovnaná, ale samozrejme stále veľmi zaujímavá práve tým, že sa staráme o skutočnú vesmírnu stanicu na obežnej dráhe Zeme, na ktorej sú astronauti v podstate nepretržite. Mojím hlavným odporúčaním teda určite je zamyslieť sa nad študijným odvetvím, ktoré vás zaujíma, a teda zamyslieť sa nad tým, akú prácu by ste po tomto štúdiu chceli robiť. A nespraviť teda tú chybu, ktorú som spravil ja, i keď nie je to úplne až taká drastická chyba, pretože vždycky sa dá tá kariérna dráha nejakým spôsobom nastaviť tak, aby vyhovovala vám. Čiže ak myslíte si aj počas štúdia našli niečo možno zaujímavejšie, alebo čo by ma zaujímalo viacej, tak vždy sa dá nájsť nejaký spôsob, akým sa do istej miery preorientovať na tú dráhu, ktorá vás zaujíma. No a presne pri tomto nastavovaní dráhy, aj pre tých, ktorí sú na tej správnej už od začiatku, vždy sa oplatí nezatvárať dvere príležitostiam a vždycky ostať na pozore, čo sa zrovna ponúka. Či už sú to pracovné príležitosti, alebo aj tie projektové príležitosti, letné školy, alebo nejaké kurzy. Vždy sa oplatí si toho nabrať čo najviac, aby presne sa od tej masy ľudí, o ktorých sme sa bavili na začiatku, človek čo najviac odlišil. Držím vám teda palca a dúfam, že s tými z vás, ktorých táto kariérna dráha oslovila, sa niekedy vidíme a spolupracujeme na nejakých vesmírnych projektoch v budúcnosti. Radikon je pri konci a teraz je rád na vás. Cez tento odkaz nájdete krátky dotazník na spätnú väzbu z tohto vysielania. Vyplnením tejto spätnej väzby automaticky súťažíte o 50 poukážok v hodnote 50 € na nákup v internetovom obchode Alza. Stačí, keď teraz vyplníte tento stručný dotazník a ste zapojení v súťaži. Výhercov žrebujeme už zajtra. Milé študentky, študenti, drahé pedagogičky, pedagógovia a vážení partneri. Ďakujeme za vašu účasť a tešíme sa, že sme vám aj tento rok mohli priblížiť budúcnosť, ktorá sa vás týka už dnes. Moje meno je Simona Ondrušková a toto bol Radikon.